Ani to pyramé nechutí, ani to mesko mi nechutí, toto už duplované. Nedávam červené meso. Tá šošovica tam nepatrí úplne. Ja to proste zbalím a zoberiem to mojim sliepkám. Ja by som chcela také jedlo, ktoré môžem jesť. A nech mi také pripravia. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.